Dobre, takže ešte raz dobrý deň. Vítame všetkých účastníkov dnešného letného prázdninového webinára, ktorý máme dnes na tému SMS Gateway, prečo šikovné firmy komunikujú cez SMS. Dnešným seminárom vás budem sprevádzať ja, moje meno je Roman Pamula, mám na starosti produktový marketing v našej spoločnosti a kolega Martin Ďurov, ktorý je produktový manažer. Dobrý deň. Pokiaľ je všetko v poriadku, tak by ste mali vidieť úvodnú obrazovku a mali by ste počuť aj zvuk. Je krátko po 10.30, takže začíname. Ak je všetko OK, počujete sprievodný zvuk. V prípade, že by ste mali nejaký problém so zvukom, je potrebné mať korektne nainštalovaný ten doplnok Webex. Na tejto obrazovke vlastne vidíte, akým spôsobom sa to dá, v prípade, že vám to nejde ešte OK. Čo sa týka takých nejakých technických otázok, poprosím vás, ak by ste mali nejaké také technické otázky, vpravo máme taký ten stĺpec, v ktorom sú question and answers. Tie sú na otázky, ktoré budú vyslovene k tej téme, GTS SMS Gateway. A potom máme tam chat, dajme na také technické otázky, ak by ste mali nejakú otázku k nejakej, dajme tomu, organizačnej záležitosti. Fajn, takže pozrieme sa na ten program. Ten dnešný program bude prezentácia GTS SMS Gateway. Je to v poradí tretí webinár, ktorý organizujeme. Dnešný je taký prázdninový, čiže aj tá téma je taká ľahšia, nebude tam toľko teórie, máme pripravené aj živé ukážky, takže bude to celkom zaujímavé. Samozrejme, že na konci máme pripravené, tak ako vždy, nejaké také príjemné prekvapenie pre účastníkov webinára, takže oplatí sa zostať do konca. OK, myslím, že tie technické veci máme, takže môžeme prejsť k tej samotnej prezentácii. Ja posuním slovo kolegovi. Ďakujem pekne, ja sľubujem, že ja zostanem do konca. A zároveň aj začnem. Tak dovolte mi, aby som vám pár slovami priblížil vôbec službu ako takú SMS-ku. Náš posledný webinár bol na tému cloudové služby, na tému virtuálnych serverov, kde sme si hovorili o tom, na čo je dobrá virtualizácia. Ja by som možno z tejto témy trošku nadviazal aj na tú dnešnú, pretože vtedy sme spomínali o tom, že tie cloudové služby je veľmi široký pojem, že existuje milión definícií, čo to vôbec tie cloudové služby sú. Vtedy sme spomínali, že poskytujeme službu Infrastructure as a Service, že poskytujeme infraštruktúru pre zákazníkov namiesto toho, aby si nemuseli kupovať fyzické železo, fyzické servery. Dnes sa posúvame možno aj v tých cloudových službách tak trošku ďalej, lebo vám predstavíme službu, ktorá je tiež cloudová. Je to vlastne software as a service. Je to služba, ktorá z vášho pohľadu beží v cloude, pretože ju nemusíte mať nainštalovanú na žiadnom vašom serveri. Táto služba samozrejme beží na našom virtualizačnom prostredí, v našom cloude, je umiestnená v našom dátovom centre, respektíve celé toto virtualizačné prostredie je umiestnené v dátovom centre, čo všetky tieto veci pre vás ako zákazníka znamenajú, že služba je vysoko dostupná, takzvaná high availability. Znamená to, že by nikdy nemalo prísť nejakému výpadku napájania a tým pádom prerušenie dostupnosti služby, že by nikdy nemalo prísť výpadku connectivity, aby služba nevedela komunikovať s vami. Takže služba by mala byť, samozrejme, vždy sa môže niečo stať, ale služba by mala byť vždy dostupná. Pozrime sa na to, že čo vôbec táto služba prináša. Neskôr my pôjdeme v tej prezentácii ďalej do jednotlivých detailov, ale tieto body, ktoré vidíte na obrazovke, platia pre službu ako takú. Je to naozaj jednoduchá, veľmi šikovná, veľmi efektívna služba. A čo je asi najväčšie, čo je vlastne najväčší prínos, je, že takýto spôsob komunikácie je takmer 100% čitateľný. Čo to znamená? Keď pošlete dnes niekomu mail, tak si ho prečíta väčšinou offline-ovo. Mnohí samozrejme majú na mobiloch, na smartfónoch rozchodeného mailového klienta, čiže maily im chodia takmer okamžite. No ale samozrejme mnohí si tie maily nečítajú, pretože mailová komunikácia dnes nie je nastavená ako onlineová komunikácia. Je to offlineová komunikácia. Maily si pozriem vtedy, keď na ne mám čas a chuť a väčšinou ich spracovávam v nejakých dávkach. Oproti tomu to má ohromnú výhodu práve SMS-ka, ktorá je stále považovaná za niečo, čo si musím hneď prečítať. Proste brnkne mi ten telefón alebo zaznie mi nejaký tón upozorňovací na tú SMS-ku a človek ako si automaticky šiaha do toho vrecka po ten telefón, aby si pozrel, čo mu prišlo. Ja by som toto možno dodal k Martinovi na také potvrdenie tohoto z našich takých reálnych skúseností. Určite teda medzi účastníkmi webinára sú firmy, ktoré majú skúsenosti so dosielaniami SMS-iek, ale takisto sú aj firmy, ktoré možno, že nemajú až toľko skúseností. Predali sme túto službu jednému zákazníkovi, ktorý dovtedy neodosielal SMS-ky.
Ako náhle tú službu začal využívať, celý natešený nám odpísal: fajn, mám call centrum, urobil som odosielku týchto SMS-iek, agentky sa nevedia zastaviť, je to úplne super, do konca mesiaca odošleme ešte niekoľko tisíc. Takže naozaj tá spätná väzba, čitateľnosť tých SMS-iek, tá je naozaj okamžitá a reakcia pri tomto type služby, preto sme vlastne písali, prečo šikovné firmy využívajú SMS-ky, je veľmi promptná. Tak. A presne nadviažem na to, čo si povedal, na hromadné, alebo jedna z tých funkcionalít toho SMS-kovania je samozrejme práve o tých hromadných dávkach, o hromadnom odosielaní. Táto platforma alebo táto služba vám umožňuje samozrejme odosielať SMS-ky aj jednotlivo pre konkrétneho užívateľa, ale čo je hlavné využitie, predpokladám, tej platformy, je, že má veľmi vysokú kapacitu, vie zvládnuť mnoho SMS-iek za minútu a zároveň vy viete si spracovať súbor, ktorý sa naraz rozpošle. Samozrejme, všetky tieto veci si budeme ukazovať neskôr. Úžasná vec je, že máte aj kontrolu nad doručením, pretože vám vie prísť naspäť spätná informácia o tom, či tá SMS-ka bola doručená alebo nie, čo má význam pri nejakých spracovávaní reportov a zamyslením sa nad efektivity celej kampane. Ďalšia veľmi príjemná vec je, že odosielateľ môže byť uvedený ako text, čiže názov firmy alebo názov kampane. Keď si pozriete hore vlastne v tomto slajde, vidíte GTS.sk ako odosielateľ týchto SMS-iek. Naozaj ja vlastne túto prezentáciu som si robil tak, že som si z našej platformy posielal SMS-ky a potom som si spravil screenshot svojho telefónu a vlastne presne takto to vyzerá, keď posielate niekomu SMS-ky. Odosielateľ v našom prípade bol GTS.sk, vo vašom prípade to bude vlastne názov vašej firmy alebo názov vašej kampane alebo akýkoľvek textový reťazec, ktorý uznáte za vhodné a práve sa vám hodí. Ďalšia obrovská výhoda je, že je to naozaj jednoduchá služba. Jednoduchosť odosielania, máme viac možností, ku ktorým prídeme už o malú chvíľočku, ako sa dá služba použiť. A v neposlednom rade všetky tieto možnosti, o ktorých sa budeme baviť, majú jeden centrálny reporting, ktorý je webová aplikácia, kde sa prihlásite a na koláčoch, na grafoch, na tabuľkách budete vidieť výstup z toho SMS-kovania. Samozrejme, aj toto si ukážeme.